Ešte raz pekné nedeľné popoludne prajem všetkým fanúšikom Tipo z Extraligy. Dnes máme na programe posledné kolo pred reprezentačnou prestávkou a proti sebe sa stretnú HK Dukla Michalovce a HK Nitra. Poďme si v rýchlosti prebehnúť zostavy oboch tímov. Najprv doma akcii v bráne Škormánek, prvá formácia Glaskov Michalčín, Paločko Suja, Zabusov, z druhý útok Hemond, Štajnoch, Bezuch, Pavlov z Žitný, tretia formácia Mihálik, Macejko, Bialončík, Buc, Lapšanský a štvrtý útok Chalupa, Kalamboš a Vašaš. To je zostava trénerov Petra Kudelku a Dušana Devečku. Pozrime si aj zostavu Nitry v bráne O'Connor, prvá obrana Mezej Donegy, Morrison, Duke, Sikora, druhý útok Erkem, Zgajdo, štvrtoň Baláš, Bajtek, tretia formácia Švárny, Bodák, Nájs, Buncis, Krivošik a štvrtý útok Molnár, Mikluha, Lacka, 7. bek Miroslav Kupák a 13. útočník Juraj Pekarčík. Takto to zložil Normundsejs pre dnešný zápas, ktorý by určite aj jeden, aj druhý tím chceli vyhrať, chceli by potvrdiť ten dobrý vstup do tohto víkendu, kedy aj jeden, aj druhý tím dokázal zvíťaziť. Michalovčania porazili na tomto ľade bratislavský Slovan 2-1 vo vyrovnanom súboji, kde už prehrávali. V prvej tretine sa presadil po kombinácii Haščáka s Fominichom a ruský rodák. No a takisto aj Nitra sa na tento zápas naladila víťazstvom, keďže doma zdolala Banskú Bystricu, takisto vo veľmi vyrovnanom stretnutí 4-3 po predĺžení. Všetkom rozhodol v extra time Cody Donaghy po výbornej práci Jozefa Baláža, ktorý aj dnes teda v zostave nitrianskeho tímu a dnes poprvýkrát v zostave Nitry aj Reed Duke, ktorý ešte v tom úvodnom zápase chýbal pre nejaké administratívne nezrovnalosti na strane celku ZHL, ale pre dnešné stretnutie už disponuje v zostave Normundsa Sejsa, ktorý disponuje aj teda Jozef Baláž a v svojom prvom šifte okamžite chce podporiť ofenzívu. Sa nedokázal pretlačiť cez Františka Gajdoša a puk teda opäť pri Balážovi. František Gajdoš, to je hráč, ktorý vo vaňajšej sezóne obliekal michalovský dres a zaznamenal v ňom 7 kanadských bodov, presne toľko isto, ako má v momentálnej chvíli na svojom konte. František Gajdoš aj s Colin Donnerim momentálne najproduktívnejší hráči HK Nitra po tom, čo Sorgoňov opustil ich elitný útočník Adrian Holešinský. To sa výborne darí v pražskej Sparte, pardon, v Plzni, kedy v zápase proti Sparte. Aj v druhom dueli si pripísal dokopy 2 góly a 2 asistencie. Lašanský prihráva Bucovi a snaha aj Michaloviec o prvú ofenzívnu aktivitu v tomto zápase. Iba po Mantinelli, tam bude prvý Vlado Mihálik. Na modrej ho zaskakuje Petr Bialončík, Buc. Dávka dozadu na Macejka. Bialončík to mimo pohrál Filipa Krivošíka, ale na Ivana Švárneho už nevyzrel. Macejko ešte zavrel pásmo, ale Nitra sa na dvakrát dokáže oslobodiť. Vodné minútky. Hlavne teda v réžii nitrianskeho tímu. Michalovčania zatiaľ bez zakončenia, ale po zápase stále hráme bez prerušenia od úvodného buly. Takisto nebude zakázané uvoľnenie dvojica hráčov Michaloviec, ktorí zatiaľ ešte nebodovali. Patria medzi stabilné piliere michalovskej zostavy, ale ani Chalupa, ani Galambož ešte nepripisovali kanadský bodík v tejto sezóne. Aktívna rozohrávka, Glaskovač sa snažia využiť hráči Nitry. Kupák hráva na mladučkého Molnára, ale on ho aj stroskotala celá akcia Corboňov. Tá formácia aj z michalovského pohľadu sa snaží ukázať v dobrom svetle. No a Filip Vašaš vyslal prvú strelu na bránu Matthewa O'Connora. Tomáš, čo hovoríš na úvodné minútky tohto zápasu, ktoré išli prakticky bez prerušenia od úvodného buly? Áno, vidíme zatiaľ v podaní oboch mužstiev taký jednoduchší hokej. Dobre bráňa stredné pásmo, čiže obidve mužstva sa snažia len nahodiť puk, dokorčulovať ho. Ale musím povedať, že zatiaľ má Nitra lepší pohyb. Aj to forčekovanie michalovských obrancov, robím to problémy. Raz tak dali potlak aj Škorvanka, aj teraz pri tej rozohrávke Glaskova sme to videli, že hneď sa zmocnili puku. Akurát nám chýba nejaké zakončenie. Dnes sme mali možnosť vidieť pred chvíľou od Vašaša, teraz celkom solidná príležitosť Matúša Paločka.
Už Paločko momentálne na mete 99 presných zásahov v našej najvyššej súťaži. Určite by nebol proti, keby si dnes pripísal jubilejný stýl, ligový zásah. Teraz ale nevyzeral na Matthewa O'Connora. Paločko ale dobre namotivovaný na toto stretnutie. Vybojoval puk pre spoluhráča Suju. Meg je ale výborne odstavil teraz práve spomínaného útočníka elitnej formácie. Stred medzi dvoma hráčmi Nitry. Na červenej čiare dobre zapracoval Vitalis Pavlovs, hráč, ktorý má zmluvu v Michalovciach len do reprezentačnej prestávky s opciou ale do konca sezóny, a tak uvidíme, či je manažment Michalovskej Dukly bude mať záujem o lotyšského forwarda aj pre ďalšie pokračovanie sezóny, alebo sa cesty Pavlovsa Dukly rozídu. Balážovo zakončenie ale vyháňa teraz nitrianský tým z útočného pásma. Čárneho napáda Roman Žitný. Mal veľmi dobrú sériu štyroch zápasov v rade, kedy dokázal skórovať. Prerušili ju dueli proti bratislavskému Slovanu. No a teraz je hra prerušená, pretože na trestnú lavicu pôjde jeden z michalovských hráčov za nedovolenú hru so zdvihnutou hokejkou. Keď Roman Žitný sa poriadne hnevá, je to práve on, kto je prvým vylúčeným hráčom v tomto zápase. Tu na Normund Sejejs, ktorý môže byť spokojný s tým, že jeho syn Nauris je nominovaný do lotyšskej reprezentácie pre pohár v Norsku, turnaj v Norsku. Medzi nominovanými hráčmi v lotyšskej reprezentácii sú aj aktéri dnešného stretnutia Filip Zbuncis z nitrianskeho kádra a z toho michalovského Patrik Zabusovs. Takže dvojnásobná radosť pre tohto muža. Teraz bude určite s napätím sledovať presilovkové snaženie svojho tímu. To ale vôbec nezačína dobre. Nitra prišla o útočné pásmo a svoju aktivitu bude musieť hnať spoza Matthewa O'Connora. Týmto zápasom a tabuľkové postavenie týchto tímov Michalovce na 4. mieste, Nitra 7. ale len dvojbodový rozdiel medzi týmito celkami. Takže v prípade víťazstva za 3 body by dnes Nitra mohla ísť pred Michalovce. Pozrite sa na hrúbku, ktorú vyparátil Hemond. Ešte tlak do brány od Adama Sýkoru, ale Stanislava Škorvánka neprekonáva. Tak Nitra si nevypracovala sama nejakú šancu v tejto presilovke, ale pomohol michalovský bek. Áno, videli sme, tam asi nie je veľmi čo dodávať. Tú hrúbku Hemonda má čistý puk v oslabení. Nebol ani nejak extra napadaný. Zvolil riešenie backhandom cez stred. Naozaj strašne riskantné, nevyšlo mu to a tým pádom sa Nitra dostala do veľmi zaujímavého zakončenia. Riskantné aj keď sa hrá 5 na 5, nie je to ešte keď hrá tým v oslabení. Našťastie pre Michalovce to ale Nitre nevyšlo. A teraz ďalšie strelecké snaženie hostujúceho tímu, ktoré vyháňa Nitru až za meta O'Connora. Nitra opäť dobíjať útočnú modru. Vďaka Ridovi Dukeovi sa aj to darí, ale dobré, veľmi šikovne. Čapoval Duke Morrisonovi. Ale Morrison pri tuku Donehy. Opäť Duke Donehy páli. Fantastický blok Dávida Buca. Pri ňom ale zlomil hokejku, takže Michalovčania teraz len s trojicou korčuliarov to môže využiť nitrianský tím. Ale nevyužíva to, fantastická príležitosť Rida Dukea. Ale gólové zakončenie teraz chýbalo Nitre k prvému vytúženému gólu v tomto zápase. Myslím si, že Korvánek mal aj dávku šťastia, pretože asi tam zvonila žrt. Ďalšie zakončenie Duka. Teraz ale dobrý zákrok domáceho gólmana. Donej. Opäť Duke. Tak táto presilovková formácia robí veľké problémy michalovskému pasív boxu, ale jej snaženie teraz ukončuje Stanislav Škorvánek, ale videli sme tam fantastickú príležitosť nitrianského útočníka, zatiaľ ale skóre nezmenené. Nitre veľmi pomohlo to, že Buc si zlomil hokejku, ako blokoval tú strelu, túto môžeme vidieť. A nastal tam moment, kým sa Buc dostal k novej hokejke. Potom Michalovčania boli v horšom postavení, boli tam traja. Nitrania si veľmi dobre vymenili puk. Našli voľného Duka, ktorý akože tam len trebalo trafiť bránu.
bolo by v Nitre veselšie. Áno, táto reakcia Normunca Sejsa hovorí za všetko, ale myslím si, že Duke ani netrafil Žurde, ale betón Stanislava Škorvánka. Slokové snaženie Nitry sa pomalí, ale isto kýli ku koncu. Nitra nevyužije prvú presilovú hru v tomto zápase. Proti Michalovciam to nezvládla. Hráme opäť 5 na 5. Josef Baláš potvrdzuje svoju pohodu, ktorú momentálne má. Josef Baláš v posledných dvoch zápasoch za Karlové Vary zaznamenal dva presné zásahy. No a na to nadviazal hneď aj v úvodnom zápase v drese Nitry. Dva góly sám dal proti Banskej Bystrici. No a na jeden prihral v dnešnom zápase zatiaľ skóre 0-0. Aj zásluhou tej presilovej hry, ktorú sme mali možnosť sledovať, tak má zatiaľ navrch nitriansky tím. Pracoval si aj jednu veľmi dobrú príležitosť Reeda Duka. Pred chvíľou sme videli, ako zakončoval Jozef Baláš. Teraz si to na vhadzovaní rozdajú Oleksij Mikucha a Peter Galamboš. Keď sme spomínali, že Peter Galamboš momentálne nie je príliš produktívny, tak aj Oleksij Mikucha v posledných 11 zápasoch gólovo mlčí. Presadil sa v úvodnom dueli proti Novým Zámkom. Od prvého kola zatiaľ bez presného zásahu pre tohto rodáka z poľského Bialystoku. Ale reprezentanta Slovenska, ktorý sa predstaví na nemeckom pohári. Teraz sa ale pred našimi očami predstaví aj prvá presilová hra michalovského tímu. Jakub Lacka podrazil Ivana Glaskova. Tak budeme svedkami prvého dvojminútového pokarhania aj pre nitriansky tím. Áno, išiel tam dobre agresívne, zbytočne si nepostrážil svoju hokejku. Dali ju Glaskovovi po podnohy, tu to môžeme vidieť. Môže dvíhať ruky, ale faul tam bol evidentný. Faul jednoznačný, aj keď teda s dávkou smoly pre mladého útočníka nitrianskeho tímu. A môžeme teraz sústrediť na michalovskú presilovú hru. V doterajšom priebehu je druhá najhoršia, čo sa našej najvyššej súťaže týka. Len 7 strelených gólov Michaloviec v presilových hrách, ktorých sa postaralo 7 rôznych strelcov. Michalovčanom určite chýba v presilových hrách nejaký povediac presilokový zabiják, ako je Marcel Haščák v Bratislave alebo Jona Eskelejnen v Košiciach. V Banskej Bystrici to teraz sype Brandonovi Trúkovi. Presvedčili sa o tom aj nitrianskí hráči, keď sme hovorili o dvoch góloch Josefa Baláža, tak práve Brandon Trúk zaznamenal dva góly do siete Meta O'Connora v poslednom zápase Nitry. Zatiaľ aj nitrianská hra v oslabení sa v dobrom svetle. Michalovčania sa ešte nedostali k tomu, aby zakončili, nedostali sa k tomu, aby postavili presilovkový vzorec. Za to už máme 50 sekúnd z presilovkového snaženia domácich za sebou. Na to som chcel nadviazať, ako si spomínal, že Michalovčan sa tie presilovky nedaria. Oni majú problém celkovo sa vôbec dostať do pásma a nie to tam ešte postaviť. Aj teraz je to horko ťažký boj o to, aby sa to Zemplínčanom podarilo. Ďaká Vášašovi to vyšlo, Galamboš to šikovne čapoval Romanovi Žitnému, ale pochváľme aj prácu v pasívu boxe Nitry. Myslím si, že Miro Pupák to tam dobre zblokoval. No a keď hovoríme o mizerných presilových hrách Michaloviec, tak to im dnes ešte chýba Zach Osborne, režisér presilových hier a určite najlepší obranca Dukly v tejto sezóne. Šarža to nemal na strelu z prvej.
Si Gosburn dostal trest do konca zápasu proti Spišskej Novej Vsi za tak na Hejdna Verbíka. No a disciplinárna komisia mu udelila trest a stopku na 3 zápasy. Takže po tom, čo absentoval v zostave bratislavského Slovana, tak absentuje aj dnes. A chýbať bude aj v jednom dueli po reprezentačnej pauze. Nitra sa opäť oslobodzuje a dostáva hru až za Stana Štormánka. Medzi tým už naskakuje na rada Jakub Lacka a tak ako Nitra nevyužila svoju prvú presilovú hru, tak ju nevyužívajú ani Michalovce. Bezu pôvode na Lapšanského. Ivana Švárneho a Alexiho Mikluchu sa Nitra dostala z vlastného obranného pásma, ale Zemplínčania sa okamžite snažia otočiť hru. Mlčík nabral rýchlosť a snažil sa zakončiť cez Františka Gajdoša, ale to sa mu nepodarilo. Cenko si musí dať pozor na dobiedzanie Mikluchu. Toto je priestor na nitrianské prečíslenie. A Morrison ešte šikovne to hádzal späť do predbránkového priestoru Sikorovi. Ďalšia veľmi pekná akcia Nitry, ale ani táto gólom nekončí. Sikor a s Morrisonom to urobili naozaj dôvtipne, ale bez gólového efektu. Šiel ako ten menej skúsený z lotyšskej dvojice, ale taká výborným výkonom si vypýtal priestor v prvej formácii Michalovskej Dukly. Edo Konor si našiel púk a tak drží ho vo svojej moci. Nastrelenie od Martina Štajnocha úspešné nebolo, ale opäť sa pripomenula hlavne Nitra veľmi dobrou akciou dvojice Morrison Sikora. Áno, vidíme zaváhanie Macejka, dostal ťažký puk na korčule. Nakoniec dokonca ešte aj spadol. Bolo tam prečíslenie 2-1. Tá prvá prihrávka, neviem, či bola až príliš prudká, ale to spracovanie nebolo ideálne, tu to vidíme. Ale tá spätná nahrávka, stále to mohlo skončiť gólom. Ale potom na druhej strane sme videli uvoľnenie sa Paločka. Dobrá nahrávka, neviem, či Zabusovs ju nespracoval, lebo prešla až na Hemonda. A to by bola obrovská šanca pre Michalovce. Šanca teda na jednej aj na druhej strane, ale zatiaľ bez gólu hráme v tomto zápase. Reka Tvrdená napádala dvojica Michalovských hráčov, aj Martin Štajnoch, aj Roman Žitný, ale Dukla, aj keď hrá s pukom na hokejke, tak nie je to v útočnom pásme. Michalovce a Nitra sa v tejto sezóne stretávajú po druhý krát. Prvý zápas sa odohral pod Zoborom. Nitra tedy vyhrala duel 3-2. Stavu 3-1 mali hráči Nitry niekoľko dobrých príležitostí na to, aby súperovi odskočili. Potom ale Michalovčanom darovali presilovú hru. No a zásluhou Jakuba Suju ešte Michalovčania zápas dramatizovali a nakoniec sa Nitra triasla o body. Vtedy ale s úplne inou dvojicou gólmanov. Český súboj brankárov zviedli Tomáš Vošvrda a Dávid Honzík. Dnes proti sebe Medov Konor a Stanislav Škormánek. Keď sme spomínali Dávida Honzíka, tak ten dnes absentuje v zostave HK Nitra kvôli chorobe. No a v dnešnej zostave chýbajú aj Tomáš Hrnka a Samuel Solenský kvôli zraneniam. Takže Nitra oslabená o túto dvojicu dlhodobo zraneným v michalovskom tíme je Radovan Puliš, určite jeden z lídrov michalovskej ofenzívy. V prvých dvoch zápasoch tejto sezóny zaznamenal 3 góly. Určite aj jeho presné zásahy chýbajú Michalovciam k tomu, aby boli možno ešte lepšie v tabuľke postavené, ako sú, aj keď utrejšie je 4. miesto. Určite celkom dobrým postavením pre michalovský tým a michalovský manažment môže byť samozrejme spokojný, ale ako sme spomínali, tie rozdiely sú naozaj veľmi, veľmi malé medzi štvrtými Michalovcami a posledným Prešovom. Len 7-bodový rozdiel. Možno teraz na prečíslenie, ale Nitra sa stihla vrátiť už so všetkými 5 korčuliarmi. Takže hra vytlačená až do rohu, takže z potenciálnej akcie michalovského týmu nie je nič. Spomínali sme
Dnes už aj Filip Sagunsisa ako reprezentanta, hráča, ktorý počas reprezentačnej pauzy tak voľno mať nebude a bude reprezentovať svoju krajinu. Kuchovi Pugušiel tu dáva priestor pre Jakuba Suju a uvidíme druhú presilovú hru Michalovského tímu. Práve Miroslav Pupák bude vylúčeným hráčom. No a po reklamnej prestávke si Michalovce zahrajú svoju druhú početnú výhodu v tomto zápase. Za nedovolené bránenie odchádza Miro Pupák na trestnú lavicu. A tu dáva priestor Michalovciam, aby opäť trošku povzbudili svoju ofenzívu. Pupák tam bol trošku zbytočne agresívny, lebo Dukla nemala až tak v moci ten puk. To môžeme vidieť, ako tam hráč Dukli prechádzal, zbytočne odsekol tú hokejku. Nič to neriešilo. Áno, a Michalovce už potom ani nehrali s pukom. Áno, akurát dal výhodu Michalovčanom v podobe presilovej hry. Keď sme hovorili, že Michalovská presilová hra nie je až taká dobrá, tak katastrofické je bránenie súperových presiloviek z pohľadu Nitry. Absolútne najhoršie v celej našej najvyššej súťaži. Najviac gólov v oslabení dostala Nitra až 18. Je úspešnosť ubrániť súperovú presilovú hru pod 70%. Určite aj toto kvári partiu okolo Normunda Sejejsa. Tak len šťastí môže byť trochu optimistické v tom, že teda Michalovce dobré presilovky nehrajú, ale v druhej strane Nitra prichádza o sily. Svoje si zažil bratislavský Slovan, ktorý mal v druhej časti hry až 5 vylúčených hráčov, respektíve odohral 5 oslabení u jedného hráča a ešte k tomu jedno oslabenie, kedy Michalovčania boli v dvojnásobnej početnej výhode. Michalovce síce skórovať nedokázali ani raz v presilovke, ale návednosti na to skórovali dvakrát v druhej tretine a vďaka tomu Dukla brala 3 body v piatkovom zápase. Tak určite Nitra si bude musieť dávať lepší pozor na disciplínu svojho tímu. Ale zatiaľ opäť veľmi chaotické hranie presilových hier aj v tomto momente Michalovčania s veľkými problémami. Tu sa trochu otvoril priestor na pravom krídle pre Pavlovsa, ale Nitra to už veľmi dobre dostúpila. Vyzerá to tak, že michalovské presilovkové snaženie aj končí. No, možno aj také trochu vykúpenie pre Michalovčanov. Prichádza trest pre pred chvíľou faulovaného Jakuba Suju a uvidíme hru 4 proti 4. Tak Michalovčania znovu len naháňali puk celú presilovku. Dá sa povedať, že chceli sa tam dostať nejakým jednoduchým nahodením, ale aj to nahodenie veľakrát musí dávať zmysel, že ten puk nahodíte do priestoru, kde vám korčuluje váš voľný hráč. Má šancu ho dokorčulovať skôr ako hráč Nitry. A to sa v tejto presilovke nedialo. A potom prišiel aj faul Suju, ktorý silou mocou sa nejak chcel dostať ku tomu puku. Potiaľ hráča Nitry a je vylúčený. A tým pádom končí celá presilová hra. Tak uvidíme, či to pre Michalovce bude teraz výhodnejšie, ako hrať presilovku, keďže je tu formát 4-4. A zaútočiť tak určite budú chcieť aj hráči Nitry, to sa ide. Adam Sýkora štartuje svoje motory, ale zatiaľ mu tam chýba väčšia podpora spoluhráčov. Tí sú dobre obsadení. Sýkora sa snaží povyzvrtať Ivana Glaskova. Kempsa sa dostal puk na Františka Gajdoša, ale keď sa zbavil jedného súpera, okamžite tam bol na ňom nalepený druhý. Ivan Glaskov si počká, kým prestrieda jeho mužstvo. To dáva priestor na striedanie aj pre nitriansky tým. V zájomných zápasoch týchto dvoch tímov len raz padlo menej ako 5 gólov. Dalo sa to ešte v novembri minulého roka, kedy Nitra na svojom rade vyhrala 3-0. Inak sú zájomné zápasy týchto dvoch mužstiev veľmi plodné na góly. Teraz strela Galamboša skončila len na ochrannej žrdi. Máme odohratých 15 minút, ale v dnešnom zápase sme zatiaľ gól nevideli. Tu je Samuel Chalupa, ktorý sa naposledy bodovo presadil ešte v drese bratislavského Slovana práve počas tej finálovej série v lani, kedy
Bratislavčania zdolali vo finále Nitru 4-2 na zápasy. Zaberá aj Dušan Devečka, ktorý teda ako asistent spoločne s Petrom Kudelkom vedú Michalovský tím počas tohto víkendu, ale od pondelka sa už ujme kormidla Roman Stantien, ktorý tak vystriedá Toma Kulena. Medzi tým by určite rádi asistenti priviedli 6 bodov na účet Michalovského tímu. Kulen odvolaný po víťaznom zápase so Spišskou Novosou. Už sa už len prizerá ako divák tomu, ako skóruje počas presilovej hry Marek Tvrdoň a Nitra ide do vedenia 1-0. Trest Jakuba Suju potrestaný skúseným nitrianským útočníkom, no a hostia vedú v tomto zápase. Koniec Michalovčania zahrali tú presilovku absolútne katastroficky. Gól nedali, dokonca sa ešte nechali vylúčiť. No a potom a tu vidíme, okamžite prichádza zdvojený trest, keďže sa presadzuje Tvrdoň. Tu sme videli ten rozdiel v tom založení, keď Nitra nahodila puk. Bol tam prvý hráč Nitry. Hneď to vrátil naspäť smerom na Krivošika, ktorý sa mi zdá, že ten puk ešte púšťal na Tvrdoňa, ktorý tam bol úplne sám. Tým pádom Nitra mohla postaviť svoj nejaký presilovkový vzorec. Potom naspäť sa dostal ku Tvrdoňovi a Krivošik veľmi dobre clonil pred Škorbankom. Dôležité bolo na Tvrdoňovi len to, aby ten puk vedel dobre trafiť pod vyrážačku Škorbanka. To sa mu podarilo na výbornú a preto je Nitra zatiaľ úspešnejšia. Videli ste aj bodovú bilanciu Mareka Tvrdoňa, ten v úvodných 9 zápasoch zaznamenal len jednu asistenciu. V posledných troch dueloch si pripísal 3 body, no a bod teda pripisuje aj dnes presný zásah v presilovej hre. Znala Pšanského, ten chcel okamžite vyrovnať skóre tohto stretnutia opäť, ale to sa nepodarilo proti nemu. Veľmi dobre zasiahol O'Connor. Napáda dvojica Duke Sikora, mal to jednoduché teraz ruský obranca. Otvára priestor pre Michalovčanov, Buc prenecháva Lapšanskému. Výborne tam zakročil Mezej, potom ešte ráno bolo horúco, ale dopadlo to všetko v prospech nitrianskeho tímu. Mali sme Mezeja, pochváľme aj na druhej strane defenzívu Michalovského tímu. Nikoho nepustil do hry ani Lacku. Takže Jakub Lacka je pri puku. V sezóne zatiaľ jeden presný zásah Jakuba Lacku a bolo to práve v tom prvom vzájomnom zápase. Paločko, ale už bol poriadne blízko brány. Aj on, aj Patrik Zabusov. Tak na zakončenie príliš nebolo. Zabusov si ešte vyťahol puk, ale ten neprešiel cez hrbutiel. Že Mikuj Erkems tam zblokoval jeho strelecký pokus. Maločko na Suju. 5 Zabusov sa prihrával do územia nikoho a tak si Kuko mohol prevziať jeden zo súperových hráčov. Vybojoval puk pre svoj tím a tu sa otvára priestor na zakončenie pre Švárneho, ešte dorážka Buncisa. Teraz tam chce na jednej aj na druhej strane. Alouz nepretlačil puk cez Filipa Krivošíka. Prvýkrát v zápase vidíme také živšie momenty na jednej aj na druhej strane. Nitra veľmi dobre blokuje tie strely, vlastne obidve šance Michalovec blokovali obrancovia. Teraz na druhej strane veľmi dobré zásahy brankára Škorvanka, ktorý stále drží len ten jednogólový náskok Nitry. Áno, je to tak. No a mohli sme vidieť gólov aj viac, ale zatiaľ teda len jeden na presný zásah Mareka Tvrdoňa v presilovej hre. V tejto sezóne už jeho tretí presilovkový gól. V tejto štatistike je najlepším hráčom nitrianskeho mužstva. Môžeme sa pozrieť aj na ten spomínaný presný zásah.
A presne to je to, o čom som hovoril. Michalovce nemajú hráča, ktorý by dal či len dva góly v presilovej hre. Nitra má Mareka Tvrdoňa, ten skóruje už po tretíkrát v tejto sezóne v početnej výhode. Ale ako aj Tomáš poznamenal, tak naozaj ten prechod do útočného pásma a postavenie presilovkového vzorca naozaj odlišne, diametrálne odlišné medzi Michalovcami a Nitrou. Michalovce z posledných 8 zápasov nebodovali len raz, a to v zápase proti Banskej Bystrici, kedy prehrali na svojom štadióne 2-4, vtedy Michalovčania boli aktívnejším tímom, mali k dispozícii 8 presilových hier, využili len jednu. Banskobystričanom na víťazstvo stačilo aj 14 streleckých pokusov. Pritukol Bezúchovi. Takový Bezúchovi sa príliš nedarí, aspoň zatiaľ 8 zápasov bez bodového zápisu. Sezóne len raz sa zapísal do štatistík, v zápase proti Spišskej Novej Vsi si pripísal 2 asistencie. Pavlovs výborne prihráva Romanovi Žitnému a necelú minútku pred koncom prvej tretiny zaznamenáva svoj 7. presný zásah v tejto sezóne Roman Žitný a vyrovnáva skóre tohto stretnutia na 1-1. No, teraz si trošku pokritizoval Bezucha, ale v tomto striedaní ukázal, v čom je silný. Je to veľmi dynamický hráč. Tie zmeny smeru, ktoré predviedol v tomto striedaní, naviazal na seba dvoch hráčov. Nakoniec z rohu nahral veľmi dobre backendom Pavlovsovi, ktorý sa dostal do situácie 2-1. Našiel výborne postaveného Žitného. O chvíľku to uvidíme. Žitný spálil z prvej. Tu vidíme, ako obranca Nitry bije ho ňom, ale stráži skôr O'Connora. Úplne zbytočne, namiesto toho, aby sa zviazal so Žitným, tým pádom tá nahrávka by tam nemohla prejsť a ešte by sa dalo zabrániť nejak Pavlovsovi, aby vôbec zakončoval. Čiže Nitra si musí lepšie prebrať hráčov, byť pozornejšia, ale na druhú stranu veľmi dobré riešenie zo strany Michalovec. Veľmi pekne teraz prihrával Žitnému. To nebola kritika k Bezúchovi, len výčet zo štatistík. Ale je to pravda, túto sezónu nemá takú silnú, ale v tomto striedaní ukázal, že v čom je silný, a keď sa mu to darí, tak je to veľký prínos pre mužstvo. Presne tak, a teraz to bol prínos v podobe gólovej asistencie. Presný zásah pripisuje tento muž, Roman Žitný. To spomínal jeho 7. presný zásah. Tú absenciu Radovana Puliša, tak Michalovce vedia zaplátať, pretože majú v týme Romana Žitného, ktorému sa strelecky darí. Hovoril som o tejho šnúre, ktorá teda prerušená len v zápase s bratislavským Slovanom, ale dnes okamžite Žitný opäť skóruje. Z Morrison odpálil puk až na striedačku nitrianského týmu. Morrison prakticky takisto, nový muž v kádri Nitry, dnes pre neho ešte len 4. zápas v našej najvyššej súťaži. Svoje, ale už má odchytané Stano Škorvánek, v poslednej dobe sa mu naozaj veľmi, veľmi darí. V ostatných 3 zápasoch za každým inkasoval len raz. Pokiaľ by chcel naplniť túto kvótu, tak dnes už nesmie pustiť za svoj chrbát ani jeden puk. Splnené má. Určite bude veľa záležať aj od výkonov a paskovaného muža na jednej či druhej strane. Pre Nitru určite nepríjemný signál, gól do šatne, necelú minútku pred koncom prvého dejstva. A Crgoni to už chcú len dohrať v pokoji. Môžeme to aj vidieť, že naozaj nikam sa už neponáhľajú a navyše ešte robia chybu, ktorú sa snažil využiť Matúš Paločko, zadumaná tvár Petra Kúdelku, ale zatiaľ to nie je žiadna katastrofa pre michalovský tím. Po prvej 20 minútovke máme skóre zatiaľ veľmi zhodné, rovnomerné a je 1-1. Tak starosti na tvári aj jedného, aj druhého trénera. Uvidíme, kto bude úspešnejší v tretine číslo 2.
Tri posledné vzájomné zápasy medzi Michalovcami a Nitrou sa skončili zhodne 3-2. Dnes po prvej tretine máme zatiaľ skôr 1-1 a tak stále sa môže táto séria natiahnuť aj v prípade tohto stretnutia. A ešte vidíte štatistiku z prvej tretiny, ktorá bola naozaj veľmi, veľmi vyrovnaná na góly. Takisto je vyrovnaná gólových príležitostí, ako sme v prestávkovom štúdiu hovorili s Tomášom. Bolo viac asi na strane Nitry, ale samozrejme to podstatné nie je. Michalovčania v doterajšom priebehu sezóny častokrát, teda v absolútnej väčšine zápasov, mali viac striel na bránu ako ich súper. Ale aj to zlomilo Tomovi Kúlenovi väz, že teda Zemplínčania nevedeli dať viac gólov. Ich úspešnosť zakončenia v tejto sezóne na čísle 7%, čo je absolútne najhoršie v rámci celej typoz extraligy. No aj preto Michalovčania zvolili zmenu na trénerskej lavičke a dnes vedú Duklu do boja Peter Kudelka, Dušan Devečka a od pondelka teda Roman Stantien. Michalovčania začali aktívne, Zabusovs tam čakoval prihrávku Paločkovi, Michalčin opäť strieľa, Zabusovs jeho pokus, ale bol tečovaný Reedom Dukom, puk sa ocitol na ochranej sieti, ktorá máte k dispozícii možnosť vidieť Patrixa Zabusovsa. Hovoril som o tom, že on aj Filip Bumcis sa budú podieľať na turnaji v Norsku v drese lotyšskej reprezentácie, kde Lotyši zmerajú sily s Norskom a dánskym B tímom. Dánske Ačko bude pôsobiť na nemeckom pohári, na ktorom sa stretne aj proti slovenskej reprezentácii, Nemecku a Rakúsku. Do tradičného turnaja vypadlo Švajčiarsko, ktoré zastupuje ruský národný tím a medzi hokejovou elitou na turnaji štyroch krajín popri Švédsku, Fínsku a Českej republike. Vitalis Pavlovs, ten si takisto zahral už pod Normundsom Sejsom a strávil pod ním dve sezóny ešte v Dynamo Riga. V tom zápase ale Sejs a Pavlovs udali ako súperi. Čitný sa teraz snažil golovo prihrať práve Pavlovsovi, ale lotyšský útočník sa už do zakončenia nedostal a Michalovčania začali veľmi aktívne druhú tretinu. Pred bránou bol zaparkovaný Juraj Bezu, ale k dorážke sa nedostal. V druhej sezóne odohrali Nitra a Michalovce proti sebe 4 zápasy, no a všetky 4 vyhral nitrianský tím. Šanca nebude, keďže Kubeň neprešiel cez Terika Hemonda. Nitra v lani vo všetkých zápasoch skórovala ako prvá. No a v dnešnom zápase sa jej to takisto podarilo. Skóre tohto stretnutia otvoril Marek Tvrdoň. Krivošík to nemyslel vôbec zle, ale medzi kruhmi nenašiel nikoho zo svojich spoluhráčov a tak Nitra a musí začať novú ofenzívnu akciu spoza meta O'Connora. Podák a jeho zaváhanie, ktoré sa snažia využiť Michalovčania. A to podák dal jeden gól v prvom vzájomnom zápase proti Michalovciam v tejto sezóne. Po krásnom prečíslení a tú šancu mal aj na to, aby rozhodol to predĺženie proti Banskej Bystrici. Tam hlavne obrancovia mali veľmi dobré príležitosti, či už Bodák, alebo aj Švárny. A nakoniec to všetko rozhodlo práve obranca Cody Donnelly. Švárny si dnes pripísal gólovú asistenciu pri presnom zásahu Mareka Tvrdoňa a tak sa stáva momentálne najproduktívnejším hráčom Nitry s 8 bodmi. Si za jeho zakončenie cez Glaskova úspešné nebolo. Podľa Adriana Holešinského, tak Nitra nemá hráča, ktorý by mal dvojciferný počet bodov vo svojom kádri. Vypadá Šaša výborne odstavil a Miroslav Pupák, ktorý v nitrianskom drese už hrá 15. sezónu, naozaj verný nitrianským farbám, teraz musí brániť šancu Filipa Vašaša, ale jeho pokus vyrazil Medov Konor a hra je opäť prerušená.
od úvodného, pardon, druhej tretiny asi viac v prospech Michaloviec, ale nejaké veľké šance sme zatiaľ nevideli. Áno, Michalovce veľmi dobre vstúpili do tejto tretiny. Hrajú trošku jednoduchšie, dobre sa dostávajú do pásma, vedia sa tam udržať na puku. Videli sme zaujímavé nahodenie od mantinelu, od Žitného, kde tam mal ešte spoluhráča na doražku. Teraz veľmi dobre pokrytie puku od Glaskova, našiel Vašaša. A tá strela bola tiež nepríjemná, neviem, či to dostal O'Connor do hlavy alebo do ramena. Asi myslím, že aj trošku so šťastím ten puk chytil, lebo asi nevidel celý čas dráhu puku. Vytrval to tak, ako by zastavil ten puk naozaj helmou, podobným štýlom. Aj Stanislav Škormánek v piatok proti Michalovciam puk vyhlavičkoval doslova. Proti Bratislavskému Slovanu vyhlavičkoval doslova na ochrannú sieť. Veľmi zaujímavý moment. Áno, ale Nitra si musí dať pozor. Napríklad Vašaš dostane nahrávku úplne voľný v malom boxe. Má veľa času na to, aby vystrelil. Čiže lepšie si obsadzovať hráčov a byť agresívnejší v obranom pásme. No a verme, že teraz nezasiahol puk nikoho do hlavy, pretože ten sa ocitol po odrazení až na tribúne a pod nami. Vyzerá, že všetko je v poriadku. V poriadku určite je aj Patrik Zabusovs, ktorý vlani pôsobil v jednom týme s Filipsom Buncisom v Dynamo Riga. Sa môžeme pozrieť na Petra Kudelku aj Dušana Devečku. Dušan Devečka sa tam podopiera o Barley, ktoré má ako pomôcku. Dvaja asistenti dnes teda vedú Michalovskú loď za trojbodovým cieľom, ale od pondelka, ako som spomínal, už bude viesť Duklu Roman Stantien. Normund Cejs, ten zatiaľ má miesto na lavičke nitrianskeho tímu, ale Tomáš Krenko hovoril, že teda zmeny v realizačnom tíme zatiaľ neplánujú. Zmeny sa plánovali v hráčskom kádri, tie sa aj udiali, no a budú musieť reagovať v nitrianskom manažmente aj na ten odchod Adriana Holešinského. No, len to väčšinou tak býva, že vedenie povie, že tréner má dôveru a o dva zápasy je vyhodený. Stalo sa to nespočetne veľakrát. A nielen na Slovensku, ale aj v Čechách alebo v hociakej inej lige. Čiže tieto vyjadrenia by som nebral až tak vážne. No a Normund Cejs ich musí potvrdiť hlavne víťazstvami a kvalitnou hrou, aby mal to miesto isté. Nejaký gólový zápis sa teraz snažili uchmatnúť hráči Nitry, ale Stanislav Škormánek túto strelu videl a nemal s ňou najmenší problém. Je naozaj poriadne zamyslené tváre trénerského dua Devečka Kudelka. O tom, že teda Váni Nitra vyhráva všetky zápasy. Tu je úplne voľný nájs, ktorý sa snažil ešte rozhodiť Škorvánka. Gólovo sa síce nepresadil on, ale podarilo sa to Filipsovi Buncisovi. Ten ukazuje, že jeho forma je reprezentačná a za svoje výkony si pozvánku určite zaslúžil. Teraz si pripisuje aj presný zásah a Nitra vďaka nemu ide po druhýkrát v dnešnom zápase do vedenia. Stanislav Škorvánek po druhýkrát v zápase prekonaný. No a z pohľadu Michaloviec je to momentálne 1-2. Obrovská chyba hráčov Dukly Trenčín. Všetci sa sústredili na puk, opustili svoje priestory. Hráč Nitry z toho vyplával úplne sám. Tuto vidíme, Škorvánek ešte vynikajúco zasiahol. A na druhú stranu vidíme, tam sú štyria hráči Dukly. Príde jeden Nitrian Buncis a úplne v pohode si doráža. Čiže tieto veci by sa nemali stávať v extralíge už vôbec. Áno, naozaj trestuhodné, ako nechali Michalovčania nepokrytého Nice'a. A potom ešte zároveň aj Buncis, nikým neatakovaný. No a Normund Cejs tak môže byť o niečo spokojnejší. Vidíte víťazné gólové gesto. Dušan Milo z úsmevom moducha guchu. Nitra vyhráva vďaka tomuto hráčovi 2-1. Pritom Michalovce veľmi dobre vstúpili do tejto tretiny a zrazu príde takýto chvíľkový kolaps, kde si hráči Nitry vlastne robili, čo chceli. Áno, Phil Nice tam mal kopec voľného priestoru. Už tá jeho šanca volala po góle. Nitru to ale mrzieť nemusí, pretože gólovo sa presadil následne Buncis. A tak je opäť vo vedení, opäť sú na ťahu hráči domáceho celku.
ktorí naozaj začali túto tretinu veľmi dobre, ale teraz už prehrávajú a môžu prehrávať aj dvojgólovým rozdielom, ale ani Budák, ani Švárny neprekonávajú Stanislava Škormánka, ten bol na tieto zakončenia pripravený. Zle Nitra ukazuje, že obrancovia sú poriadne produktívni a snažia sa byť poriadne produktívni. Najlepšej peťke produktivity pred týmto zápasom a až štyria obrancovia na čele teda spomínaný Holešinský, ale potom Kajdo, Švárny a Donnelly so 7 bodmi a Martin Budák s 5. Vieme, že pri tom prvom gole zaznamenal Ivan Švárny asistenciu a tak vylepšil svoju bilanciu. To bude zakázané uvoľnenie. Hra sa opäť presťahuje do útočného pásma nitrianskeho CL-ku. Tu na Philips Buncis, ktorý zaznamenal ten presný zásah. Výborne dosledoval celú situáciu. Išiel do bránkoviska, urobil si svoju robotu tak, ako mal. Aj keď Knajze neschoroval, tak tento muž to už dokonal. Je od dokonalosti. Vôbec nikto sa s ním nezviazal v prvom momente s tým Knajsom, ktorý sa dostal. Vlastne Škorbánka sa mohol opýtať, kde to chce. Nakoniec Škorbánek ešte vynikajúco zasiahol, ale protidorážko bol bezmocný. Tak dnes Stanislav Škorbánek už nenadviaže na tie tri posledné zápasy, ktoré odchytal za každým s jedným inkasovaným gólom. Dnes už na jeho konte inkasované góly 2. Snaží ešte vylepšiť streleckú pozíciu, ale myslím, že ten čas, kedy mal zakončovať, už nakoniec preváhal. Bol v ideálnej pozícii, keď si zvolil to zakončenie nakoniec. Kedy Bajtek neprešiel cez Ivana Glaskova, pomáhal mu tam v bránení aj Jakub Suja. Hovorili, že Ivan Švárny teda najproduktívnejším hráčom Nitry, tak Jakub Suja predsa najproduktívnejším hráčom Michalovského celku. Maločko v spolupráci so Sujom Voľný tam bol na okamih. Patrik Zabusov sa na ňo aj smerovala prihrávka, ale hráči Nitry ho veľmi dobre dostúpili. No a Zabusov takto pozdravil od modrej Metau Konara. Ten nemal v dnešnom zápase zatiaľ až také ťažké zákroky ako jeho náprotivok Stanislav Škormánek, ale zatiaľ je spoľahlivou jednotkou svojho tímu. Nitra aj vďaka nemu vedie 2-1. Nitra má na svojom konte teda 5 víťazstiev v rade proti Michalovciam. Po 4 víťazstvách v Lani a jednom v tomto ročníku. Vedie aj v tomto zápase zatiaľ len o jeden jediný gól, 2-1. Michalovský tím na čele s dvojicou Kudelka a Devečka, tak ešte stále nemusí mať hlavu smútku. Viac ako polovica stretnutia pred nami a len jedno gólové manko pre Michalovské družstvo. A minulý týždeň v nedeľu hrala v Košickej Král aréne, kde naozaj absolútne jednoznačne lepším tímom boli oceliari. Ktorá nedokázala prekonať Vinika Riečického ani raz a dopriala mu tak prvé čisté konto v tejto sezóne. Hra Nitry nebola vôbec dobrá a hlavne nebola disciplinovaná. Ale videli sme zlepšený výkon v zápase proti Banskej Bystrici. Zlepšený výkon je to aj dnes, ale teraz je tu diera v defenzíve nitrianskeho celku a krásna prihrávka Matúša Paločka ešte na Jakuba Suju a Michalovčania aj po druhýkrát vyrovnávajú súperov náskok. Jakub Suja sa dokázal presadiť, no a v Michalovciach je to momentálne 2-2, keď sme hovorili, že Matúš Paločko má na svojom konte 99 gólov. Teraz tý nepridal, ale Jakub Suja ho dorovnáva. Aj on má v tejto chvíli na svojom konte v našej najvyššej súťaži 99 presných zásahov.
Ešte raz celá akcia, takto sa puk dostal Gusujovi. Paločko to už nemal na zakončenie z prvej, ale neunáhlil sa. Počkal si, videl, že je pred bránou ešte voľný Suja. Perfektne mu to tam načasoval a Michalovčania vyrovnávajú. Ale tam vznikla taká trošku zbytočná situácia z pohľadu Nitry ešte v útočnom pásme, kde hráč Michalovec mal čistý puk. Obranca Nitry ho išiel napadať, ten dal lob do stredného pásma, tak vzniklo prečíslenie 2-1, ktoré sme videli, ako dopadlo. Už Paločko mohol zakončovať z prvej, ale nedostal tú nahrávku ideálne, alebo bola príliš prudká. Nakoniec to vyriešil ešte spätnou nahrávkou na Suju, ktorý dorážal do prázdnej brány. Ale pochválil by som Paločka, lebo potom tam bol priestor na zakončenie, ale nebola by to asi ideálna palebná pozícia a dobre spravil, že prihral potom Sujovi. Tak dvihol hlavu, zhodnotil situáciu, videl lepšie postaveného Suju a bol to veľmi pekný gól v podaní Michalovec. No, tak som, ako tu máš hovoril, Karhal bez ucha, ten potom výborne prihral a vybojoval puk pri gole Michaloviec na 1-1. Teraz som chválil nitrianskú hru a paradoxne Nitra inkasovala, takže si budem musieť asi dať pozor na to, čo hovorím. Práve bez úch pri puku prihrával do pozície na modrú čiaru. Strela Macejka, ale smerovala vedľa brány Meta O'Connora. Si musel dať pozor, pretože tú situáciu ešte pozorne sledoval Najs. Prihrávka Piamočíkovi, ten puk nasmeroval na zadný mantinel, kde on bojuje Buc práve teraz s Bodákom. Buc išiel k ľadu po strete práve s nitrianským obrancom. Aj Dávid Buc, tvrdý muž, okamžite sa postavil a sleduje celú situáciu. Michalovčania tam boli chvíľu v menšej početnej nevýhode, napriek tomu Nitra nedokázala vytiahnuť puk pre seba. A Švárny stále bojuje o puk. Hovoril som o tom, že už je najproduktívnejším hráčom Nitry Ivan Švárny. Teraz pozor ale na túto akciu. Švárny presne pred týždňom v nedeľu oslávil svoje 38. narodeniny. Je to aj tak povedať súboj generácií, keďže Michalovčania majú najstarší káder v lige. Nejakým priemerom má 28 rokov. Na druhej strane Nitra tam musel prakticky najmladšie. Ďalšie prečíslenie Michalovčanov je v ňom Buc a toto bola veľká šanca. Puk potancoval po bránkovisku, ale nepreťal bránkovú čiaru a tak Michalovce nejdú po prvýkrát v dnešnom zápase do vedenia, ale toto bola fantastická príležitosť na to, aby Michalovčania sa po prvýkrát ujali vedenia. Teraz mali hostia aj dávku šťastia. Ale situácia podobná ako cez kopírák, ako pri druhom gole. Štyria hráči Nitry zbláznení útokom, všetci sa sústredia len na útočenie. Príde jedno pretečovanie alebo vyhodený puk do stredného pásma. Situácia 2-1. Teraz asi by to bola aj vysoká hokejka. Bol by neplatil, áno. Nevyužili to najlepšie momentálne Michalovčania. Dobre zasiahol obranca Nitry, ale na to si Nitra bude musieť dávať pozor. Nemôžu všetko vrhať čisto len do útoku. Niekedy tí dvaja poslední urobím krok dozadu, vyhodnotím tú situáciu, aby aj keď to prišlo, bola by to situácia 2-2, stále sa to veľa jednoduchšie rieši ako situácia 2-1. Áno, toto boli dve veľké zaváhania v defenzíve nitrianskeho tímu, no a raz Nitra kapitulovala, po druhýkrát mala naozaj aj veľké šťastie, že sa tak nestalo. Až posúva puk Hemondovi. Myslel to zle na teď pre Petra Galamboša, ale to sa úplne nezdarilo Michalovčanom tak, ako plánovali. Vidlaš až veľmi obetavo. Takisto aj Matúš Paločko, naozaj vidno na ňom, že tento zápas mu chutí. Bojuje ako lev. To nie je ona strelenie na zadný mantinel, ale nikto z hráčov Nitry nemal rýchlosť. Ďalšie prepadnutie
hostujúcich hráčov, teraz sa ale stihli zoradiť vo vlastnom obranom pásme. Že Lacka dobre zblokoval Vlada Mihálika, ktorý štartuje aj nitrianská ofenzíva. Voľný je práve Lacka, ale Stanislava Štormánka nedokázal pokoriť. Pochváľme Michalovského golmana. Mihálik teraz práve na opačnej strane zblokoval Lacku. Opak a jeho strela, tam bol tiež od Paločka. Veľmi dobre zavrela súperových hráčov v ich obrannom pásme. Švárny si to zrovnal na strelu a jeho pokus preletel cez lapačku Stanislava Škorvánka. A Ondrej Molnár robí problémy Michalovskému kapitánovi, ale keď som spomínal ten súboj generácií v rámci kádrov, tak aj toto bol súboj generácií medzi Mihálikom a Molnárom. Úspešnejší nakoniec na Michalovský kapitán. Švárny, myslím, že zasiahol teraz čiarového rozhodcu, pritom ako chcel nahodiť kúb na zadný mantinel. Ale aj rozhodcovia musia ukázať, že sú tvrdí chlapi. Vyzerá to tak, že Martin Ordovenský je OK, aj tam dal gesto, že môže pokračovať bez nejakých vážnejších problémov. Ten to pekne skýchal. Jednú sa snažil pomstiť čiarového rozhodcu Ordovenského, ale Švárny akoby s ním ani nepohlo pri tom vzájomnom súboji, ktorý štartuje Adam Sýkora. Ani najvyššie draftovaný hráč z pohľadu New York Rangers, ako jediný zo šestice draftovaných hráčov, Jasov si vybojoval aj nováčikovský kontrakt okamžite. Takisto veľmi dobrý signál, že so Sýkorom určite počítajú v organizácii Rangers. Hammond strieda, jeho puk bol takisto zblokovaný a ďalšia teraz šanca Michaloviec, kedy O'Connor nevedel, kde je puk a pritom bol v jeho bránkovisku. Nie najlepšie striedanie Michalovčanov, ale Ďalončík puk udržal v útočnom pásme. Polskí fanúšikovia cítia, že ich miláčikovia potrebujú teraz podporu, že sa im darí a že by ich mohli dotlačiť k ďalšiemu gólu, ktorý by znamenal poprvýkrát ich vedenie. Ale Matt O'Connor zatiaľ prekonaný po tretíkrát nebol, aj keď Michalovce teraz mali dobré príležitosti na to, aby išli do vedenia. Zatiaľ skóre 2-2. My sa môžeme pozrieť na to, ako padali góly. Takto sa najprv presadil Marek Tvrdoň. Ak ho nadviazal v prvej tretine ešte Roman Žitný, a tak v úvodnom dejstve sme mali možnosť sledovať dva presné zásahy. No a úplne totožné je to aj v druhej tretine. A úplne totožné to aj prebiehalo. Najprv skórovala Nitra po dobrej práci. Filanis Nice sa presadil Philips Buncis. No a potom skórovali aj Michalovčania zásluhou svojho doteraz najproduktívnejšieho hráča Jakuba Suju. Videli sme aj celkom dobrý úsek hry, aj Nitra mala niekoľko príležitostí, aj Michalovčania. Svoje o tom určite vedia tréneri aj na jednej, aj na druhej strane. Zatiaľ ale rozdielový gól teda nepadol, ale celkom zaujímavá pasáž hry. Áno, videli sme veľkú príležitosť od Lacku, sa mi zdá, ktorý bol z oči v oči Škorvánkovi. Škorvánek znova veľmi dobre zasiahol. Ale čo sa týka Michaloviec, všetky šance Nitry plynú z toho, že sú veľmi laxní v obranom pásme. Majú puk na hokejke, ešte tam vymýšľajú nejakú kľučku, alebo veľakrát stačí ten puk len dať vonku do stredného pásma, najmä keď som pod tlakom. A potom tam v krátkom úseku hry boli dve obrovské príležitosti Nitry. Potom na druhej strane Nitra zle prestriedala šanca Michaloviec. Čiže nejak sa nám to momentálne... Tá hra zrýchlila, vidíme aj nejaké šance, zaujímavé príležitosti, ale väčšinou plynú z nejakých, buď z laxnosti, alebo z nejakej veľkej chyby defenzívy na oboch stranách. Chybu Hemonda sa teraz snaží potrestať aj Jozef Baláš, keď sme hovorili o chybách nitrianskej defenzívy, tak len prešol pred týmto kolom, inkasoval viac gólov ako Nitra. No a môžeme si povedať aj to, že ani nitrianská ofenzíva nepracuje úplne ideálne, takisto pred týmto hracím dňom najmenej strelených gólov v našej najvyššej súťaži zaznamenala práve Nitra. Toto bude zakázané uvoľnenie a tak sa hra presťahuje pred Stanislava Škorvánka. Chválil si dnes už Michalovského gólmana, naozaj chytá dobre a je teda
je teda veľkou konkurenciou pre Tomáša Vošvrdu. Súhlasím, ale je to dobré mať dvoch vyrovnaných brankárov, alebo ako v tejto pozícii Škorvanek je mladší a že tlačí na toho staršieho kolegu, tiež ho nejakým spôsobom dostáva pod tlak. A takéto zdravé súťaženie medzi brankármi je veľmi dobré a veľmi prospešné pre mužstvo. S Tomášom Vošvrdom pôsobil v jednom týme, myslím, že v Olomouci. Áno, áno, vtedy sme postupili do extraligy. Takže takisto si ho chcel vytlačiť z pozície. Ale my sme boli dobrí kamaráti, navzájom sme sa podporovali, čiže v tom nebol nejaký súboj typu, že chcem, aby sa zranil, alebo že by som utúpil korčule, keď to nevidel. Skôr ten, kto chytal jeden druhému, sme si priali a asi aj preto sa dostavil taký úspech, aký sa nám vtedy podaril. Podobný úspech sa bude snažiť aj duo Škorvánek Vošvrda v drese Michalovskej Dukly. Na druhej strane vidíte aj brankára Meta O'Connora. V Nitre je to naozaj obdobné. Tam absolútna jednotka určite takisto nie je. O'Connor aj Honzík sú celkom rovnocenní gólmani. Hovorili sme o tom, že teda Dávid Honzík neskýva kvôli chorobe v zostave Normunca Sejejsa. V tom priebehu extraligy odchytal viac duelov ako Meta O'Connor, ktorý mal ale pred začiatkom sezóny problémy, bol zranený a vlastne do Nitry prišiel až tesne pred začiatkom v príprave, neodchytal žiadny duel. Záber Jakub Lacka, o ktorom sme hovorili v utrajšom priebehu, zatiaľ jeden presný zásah a práve proti Nitre dnes mal takisto, ako Tomáš hovoril, dobrú šancu na to, aby prekonal Stanislava Škorvánka, ale nadviazať na prvý vzájomný duel sa mu zatiaľ nepodarilo. Kluchovi sa puk zaplietol medzi korčule. A jeho prihrávka na pupáka presná veru, ale vôbec nebola. Slav Macejko teraz veľmi dobre vyriešil túto situáciu, aj keď bol v obranom pásme sám a proti boli dvaja hráči Nitry. Toto bude ďalšie zakázané uvoľnenie v krátkom časovom slede z pohľadu Michaloviec a tak opäť vhazovanie pred Stanislavom Škorvánkom. Sme hovorili o tom, že Nitra ťahá 5 zápasovú víťaznú šnúru nad Michalovcami. Tak posledné víťazstvo Dukly nad týmto súperom sa odohralo ešte v marci minulého roka, kedy Michalovčania na tomto štadióne porazili Nitru 4-1. Michalovce vtedy okrem Korhonena Takáča skórovali aj hráči, ktorých majú Michalovci teraz v dispozícii. A to Jakub Sujal, Petr Galamboš. Sa pre hostujúci tým. Doplnenie informácie za Nitru vtedy jediným strelcom gólu je Juraj Šiška, ktorý medzi tým v Lani začal veľmi vydarenú sezónu v Nových Zámkoch. No a teraz už je súčasťou kádra HKM Zvolen. Kalovská štvrtá formácia sa vybrala do útoku, ale ďalší skvelý hit od Ivana Švárneho proti Petrovi Galambošovi. Tak Švárny gul solidnej produktivite dnes pridáva aj niekoľko hitov, niekoľko vyhraných súbojov. Zatiaľ čo v prvej tretine sme teda videli po dvoch vylúčeniach na obidvoch stranách v tretine číslo 2 ani jeden vylúčený hráč zatiaľ. Naozaj disciplinovaný výkon v dlhom dejstve aj od jedného, aj od druhého tímu. Paločko prihrával Sujovi, ten na chvíľu bol v offside a tak musel urobiť krok vzad, aby vyšiel z útočného pásma. A tam Sikora na Reeda Duke a ešte výmena puku medzi týmito dvoma. Paločko a jeho nepresná strela. Duk teraz nedohral Štajnocha, iba okolo neho obkrúžil. Zápasnícky súboj medzi Paločkom a Gajdošom. Úspešnejší je nitriansky bek. Sikora si pýta Puga, ale v ťažkej pozícii je Mekojer Kemps, keďže ešte dohral Vitalis Pavlovs. Práve Pavlovs teraz pri puku. Kline nabral rýchlosť na pravom krídle. Ďalší, ale dobrý defenzívny zákrok od Františka Gajdoša, keď sme hovorili o Švárneho, dobrej produktivite aj defenzívnej hre, tak aj František Gajdoš teraz dvakrát v tomto šifte vyhral súboj. Ani v
Lani František Gajdoš nedostával až toľko priestoru od Tomeka Valtonena, ako ho má dopriate teraz od Normunsa Sejsa. Keď bola potreba, tak hral František Gajdoš aj na pozícii útočníka v Michalovskom celku, pokiaľ s tým Michalovčania mali problémy, že nemali dostatok útočníkov. Tu na závere vidíte Fila Nájsa, ktorý má Matthew a jeho brat Matthew je hráčom draftovaným Toronto Maple Leafs, no a momentálne ale pôsobí v NCAA na univerzite v Minnesote. Tu na vidíte góly, ktoré padali v tejto tretine. Najprv sa práve po práci Nájsa presadil Philips Buncis, no a následne vyrovnal Jakub Suja. Philip Nájs pôsobil v sezóne 2016-2017 v týme Sioux City v USHL, kde bol druhým najproduktívnejším hráčom so 41 bodmi. Tedy v jednom týme s ním hrali aj Eli Tolvanen, Kristian Pospíšil, či Matis Kivleniec, ktorý odohral aj 8 zápasov v NHL za Columbus Blue Jackets, ale jeho šťastnú minulosť určite dobre poznáte. 4. júla 2021 na Deň nezávislosti zomrel, no a jeho počesť, jeho veľmi dobrý kamarát, ktorý pri tej tragickej udalosti bol, Elvis Merzlikinč, potom aj navrhoval vyradiť 80-ku lotyšského národného týmu. To lotyšská federácia nedovolila, tak sa rozhodol Elvis Merzlikinč, že svoju 90-ku v reprezentačných zápasoch vymení na počesť svojho kamaráta za číslo 80. Medzi tým ste videli, že na trestnej lavici už sedí iný lotyš, Vitalis Pavlovs, a tak je tu prvá presilová hra v druhej tretine. Prospech Nitry. Tú presilovku už Nitra dnes využiť dokázala, aj napriek tomu, že teda Michalovce majú najlepšie oslabenia v lige. Ivan Glaskov teraz rutinérsky zahral vo vlastnom pásme a vyvieš zolku. Ďaká nemu môže Dávid Kuc bojovať a získavať ďalšie sekundy v útočnom pásme. Už teraz Suja. Nalepený aj Šlárny, aj Baláž, ale 45 sekúnd z presilovej hry Nitry už je minulosťou a je to vďaka veľmi dobrej práci Michalovských hráčov, ktorí momentálne bránia v pasív boxe, pretože Nitriansky Cohorkoň už je nasťahovaný v útočnom pásme. Prihrávka na Baláža, ten si to zrovnal na strelu, ale Stanislav Škorvánek na toto zakončenie bol pripravený. Možno, že Jozef Baláž mohol riešiť túto situáciu aj inak. Michalovčanov drží Stanislav Škorvánek stále vo vyrovnanom stave, aj keď počet hráčov na ľade hovorí v prospech Nitry. Osobne si myslím, že volil strelu aj kvôli tomu, že už boli na ľade relatívne dlho a keby náhodou stratili puk, znovu by sa museli vrácať do obraného pásma. A z tejto pozície, keď brankár vidí plus bol ešte celkom dosť uhla, je ťažké ho prekonať a dnes Škorvánek má veľmi dobrú formu, čiže o to ťažšie by to bolo. Vyprašil mu brucho, mali vhadzovanie a si myslím, že to nebolo až také zlé rozhodnutie. A už je opäť nasťahovaná v útočnom pásme. Morrison prihráva do Neymu a ten strieľa. Teraz si Stanislav Škorvánek ten puk našiel, aj keď pred ním stáli aj Glaskov, aj Philips Buncis, hráči s dobrým fyzickým fondom. Ale napriek tomu Stano Škorvánek s úspešným zákrokom. Čo je Vlado Mihálik, ten určite takisto nepatrí medzi najmenších hráčov našej najvyššej súťaži. Nitra má ešte 25 sekúnd na to, aby v tejto presilovke prekonala Stana Škorvánka. Tam ste videli Mikuja Erkemsa, ten v mládežníckych kategóriách pôsobil 5 sezón s Reedom Dukeom a Tomáš Renko hovoril o tom, že aj cez neho prišli informácie o tom, aký je Reed Duke hráč. Aj na podiac jeho odporúčanie Nitra angažovala tohto útočníka, ktorý ale teraz prehral hadzovanie v útočnom pásme a tak pre Nitru táto presilová hra pravdepodobne nedopadne úplne ideálne. Čas nám Michalovce ukázali, prečo majú najlepšiu hru v oslabení v celej lige.
počas tejto presilovky nepustili prakticky k ničomu. Pákov pokus o to, aby si Sikora tečoval letiaci puk. Adam Sikora teraz dohral túto situáciu, offsideový verdikt, Hammond už zbytočne hral, rozhodcovia to signalizovali trochu dlhšie, tak vhadzovanie v strednom pásme. A keď sme už častokrát spomínali odchod Toma Kúlena, tak je to už tretia výmena v tejto sezóne. Pretože okrem Toma Kúlena predčasne na striedačke skončil aj Antti Karhula, ktorého nahradil Rudolf Jendek v Banskej Bystrici. A ako ste zachytili aj informáciu, počas tohto víkendu skončil na striedačke HK Poprad Martin Hrnčár a toho nahradí v Poprade overená tvár Peter Mikula. Poprad tak verí, že nadviaže na tie výborné roky, kedy práve Peter Mikula trénoval popradský tým a raz dotiahol Kamzíkov až do finále. Nestačili Kamzíci na HKM Zvolen a v tej sezóne tedy dokázali v ročníku 2020-2021 práve v semifinále uspieť proti Michalovskej Duple. Zakončenie Kemsa presné nebolo. Záver druhého dejstva sa snažia ešte hráči Nitry okoreniť presným zásahom a vrátiť Michalovčanom to, čo sa im podarilo v prvej tretine a to 58 sekúnd pred koncom úvodného dejstva skórovať. Teraz ale obrátený obraz hry. Michalčín sa nikam neponáhľal, neponáhľa sa nikam ani Glaskov. Záber na obidve striedačky nám jasne naznačuje to, že víťaza ani zďaleka ešte nepoznáme, spoznáme ho v tretej tretine. To je hlavná otázka, alebo pôjdeme do extra tajmu. Hovorili sme o tom, že posledných 5 vzájomných zápasov Michaloviec a Nitry za každým vyhrala Nitra. No a Michalovčania ani raz nedokázali za toto obdobie streliť nitrianskému súperovi viac ako 2 góly. Pokiaľ chcú pomýšľať na úspech v dnešnom zápase, tak potrebujú jednoznačne streliť gól číslo 3, ktorý sa im predtým nepodarilo. To je detail na Stanislava Škorvánka, ktorý, ako som spomínal, v posledných troch zápasoch, ktoré chytal, tak za každým inkasoval len raz a v tých troch zápasoch mal fantastickú percentuálnu úspešnosť na hranici 97%. Čísla Meta O'Connora v tomto zápase o niečo horšie ako v prípade Stanislava Škorvánka, vinou toho, že Michalovčania teda vyslali menej striel. Meta O'Connor mal v lani perfektnú pasáž v sezóne, keď od 14. januára do 27. februára odchytal 9 zápasov. No a pokiaľ v tomto období O'Connor chytal, tak Nitra prehrala len raz, a to proti bratislavskému Slovanu 2-4, ináč 8 víťazstiev za toto obdobie. Dnes O'Connor opäť v bráne Nitry a ináč Nitry by určite veľmi, veľmi rádi získali dnes 3 body tu na Michalovciach. Nitre sa v tejto sezóne ešte nepodarilo natiahnuť nejakú šnúru víťazstiev. Ani raz nevyhrali viac ako 2 duely za sebou. Dnes by takisto mohli dorovnať toto maximum, pretože, ako som spomínal, porazili doma Banskú Bystricu. No ale teraz budú hrať v početnej nevýhode. Hneď na začiatku tretieho dejstva je vylúčeným hráčom za seknutie Cody Donahy. No a tak uvidíme, či sa michalovské presilovkové trápenie o niečo zlepší. Aspoň na oko, či nebodaj dokážu Michalovčania skórovať v presilovej hre. Cody Donahy určite bude veriť v to, že tá michalovská presilovková agónia bude pokračovať. Musí si samozrejme určite predstavoval iný začiatok tretej tretiny, ako to, že jeho tým bude hrať v početnej nevýhode. Michalovčania
Michalovce nezačnú ani túto presilovku. Boh vie ako, Filip Krivoštík dostáva puk až za Stanislava Škorvánka. Galambož veľmi často nasadzovaný aj na presilové hry, napriek tomu bez bodového zápisu v tejto sezóne. Možno u Chalupu to až také prekvapenie naozaj nie, ale to bola dobrá šanca na to, aby Michalovce dali tretí gól. Ale naozaj už Peter Galambož toho priestoru na rade má dostatok, ale body neprichádzajú. Výborne teraz telom zahral práve proti Galambožovi Filip Krivošík. Michalovce síce sú v útočnom pásme, ale zatiaľ ešte nepostavili presilovkový vzorec. Teraz sa im to už podarilo. Majú ešte niečo vyše minútky na to, aby pokorili O'Connora. V tej výhode táto strela ale presná nebola. Galambož medzi kruhmi má Vašaša. Zvolil ale prihrávku na Glaskova. O'Connor si pripisuje úspešný zákrok. Našiel si puk a tak Ivan Glaskov si nepripíše. Aspoň zatiaľ prvý gól v michalovskom drese. Michalovčania teraz presilovku síce postavili, aj sa dostali do útočného pásma, ale nejaké veľké ohrozenie O'Connora tam nebolo. A bol tam jeden veľmi dobrý teč, ktorý neviem, či dokonca neskončil aj na tyčke. Potom to skúšal ešte Žitný z jednej strany, znova potom nahodenie Glaskova, ale chýbal mi tam väčší rozruch pred bránkou O'Connora. Boli tam síce dva hráči Michalovec, ale ani jeden nejak extra neclonil. Tým pádom ten zákrok bol úplne jednoduchý pre neho. Hovorili sme o michalovskej presilovkovej mizérii, ale v tom prvom vzájomnom zápase proti Nitre pod zoborom Michalovčania skórovali dvakrát a dvakrát skórovali v presilovej hre. Najprv Búdza, potom Suja. Dva góly. Ako si spomínal, po takých tečoch, po ruchu v predbránkovom priestore, teraz to z pohľadu Michaloviec trochu absentuje, ale stále sa Zemplínčania držia v útočnom pásme. Nitra dobre otláča hru na Zlíľa, dotláča hru ku Mantinelu. Navyše teraz zásluhou Jozefa Baláža dostala hru až ku Stanislavovi Škorvánkovi. No a Michalovčania tak nepotrestajú vylúčenie Koudiho Donegio. To je veľmi dobrá príležitosť na začiatku tretej tretiny, aby sa dostali do výsledkovej a možno aj trošku takej psychickej výhody. Tu je ale Páločko, zatiaľ nezakončuje. O'Connor je von zbrány a Matúš Páločko dáva svoj stý gól v typoz extralige nádherným spôsobom. Obok krúžil bránu, rozhodil meta O'Connora a zasúva púk za bránkovú čiaru. Vďaka tomuto útočníkovi michalovskej elitnej formácie domáci vyhrávajú poprvýkrát v tomto zápase 3-2. Ako Darius Rusnak v najväčšej sláve. Tento zasúval spoza brány, ale Božíko Palfin. Ale výborné naznačenie strely. Naznačil tam ten príklep. Po chvíľku to uvidíme. Tým pádom O'Connora si vyťahol trošku z brány. Aj teraz sme to videli, že O'Connor išiel najprv na zem, lebo už čakal tú strelu. Potom sa dvíhal. Palečko ešte hľadal, či nemôže niekomu nahrať. Nakoniec obkružil bránu. O'Connor sa tam nedostal a krásne zasunul. Jeden z hráčov Nitry sa tam chytil za tvár, ale žiadny trest avizovaný nebol a tak Matúš Paločko aj s veľmi peknou oslavou gólu. Ďaká nemu Michalovce teda prvýkrát vyhrávajú v tomto zápase. Teraz síce nevyužili presilovú hru, ale možno opäť trochu čerpali z toho, že boli v takej výhode, že boli v laufe, že Nitre možno trochu chýbali sily. A bude video. Či bol ten prechod do útočného pásma v súlade s pravidlami? No, myslím, že Zabusov na druhom krídle tam takisto veľmi aktívne išiel do útočného pásma, takže trénerská výzva Normunca Sejsano v prípade toho, ako hrajú michalovské presilovky, to možno ani nie je až taký risk, keby to nevyšlo. Ale nikdy neviete, kedy motika vystrelí. Presne tak. Ale samozrejme aj na druhej strane môže to Nitre výjsť. V pravom krídle tam Zabusovs bol aktívny pri tom, ako išiel do útočného pásma takisto. O'Connora tam nezasiahol brankoviskovú nikto, takže myslím si, že skôr to bude naozaj cez ten offside. Alebo ešte na modrej čiare, tam hráč Nitry sa potom chytil za tvár.
Ale myslím, že tresty sa asi skúmať nemôžu. Kapitáni Vlado Mihálik a Ivan Švárny, čo to spolu odohrali v KHL v Bratislavskom Slovane. No a Zabusov bol určite skôr v pásme. Nie, pozrime sa ešte raz. O, puk už asi v pásme, bo naozaj neviem, nie je to ľahká práca pre rozhodcov. Zabusov tam ešte stále má Korčuliu na modrej, teraz už puk je v útočnom pásme a myslím, že Zabusov ešte stále. Na modrej ten puk, bere sa celá modrá čiara. Takže podľa mňa asi to bude v súlade s pravidlami, uvidíme, ako to rozhodcovia očítajú. Majú to naozaj pozorne. My si medzi tým môžeme povedať ďalší program, ktorý je zaujímavý hlavne z pohľadu nitrianskeho tímu, pretože ten sa v rámci reprezentačnej prestávky v nedeľu 13. novembra predstaví ešte v rámci našej najvyššej súťaže, ale potom Nitra už smeruje do kontinentálneho pohára. 18. novembra na svojom štadióne Nitra privíta Asiáčo, 19. ukrajinský Kremenčuk a 20. novembra Osvienčím. Na najvyššej súťaži potom Nitra bude hrať až 23. novembra. Dobre vieme, že Poprad v lani mal podobných súperov, aj Asiáčo, aj Krakoviu Krakov. Vtedy Poprad úspešný nebol a úspešná nebola ani trénerská výzva HK Nitra. Ako sme s Tomášom spomínali, tak naozaj ten prechod do útočného pásma bol v súlade s pravidlami a tak Michalovčania skutočne vyhrávajú. No a my som dokončil myšlienku, tak Poprad síce v lani vyhral s Asiáčom, ale potom prišli prehry, či už práve s Krakoviou Krakov alebo Sariarkou Karaganda, a tak sa nedostali popradskí hráči do finálového turnaja. To by určite teraz hráči Nitry chceli dosiahnuť, chceli by si vybojovať miestenku v Champions Hockey League zásluhou víťazstva v kontinentálnom pohári. Sa tak stane alebo nie, tak to uvidíme v priebehu novembra. Slovenskému zástupcovi určite budeme držať palce, aby sa to podarilo. Neúspešná trénerská výzva, teda korunovaná aj trestom. Rozhodcovia to okamžite signalizovali. Ondrej Molnár si odsedí trest pre hráčskú lavicu HK Nitra. No a je tu celkom slušný priestor na to, aby Michalovčania teraz odskočili svojmu superovi na rozdiel dvoch gólov, čo sa dnes ešte nikomu nepodarilo. Smejo, ktorý mal Dušan Milo po druhom góle, poriadne stuhol. Sa zamotal na korčuliach rozhodcu a tak prechod do útočného pásma Michalovciam nevyšiel. Skován napáda Krivošík, ale pri puku už je Galambos. Galambos a Žitný opäť vytláčaný na mantinel. Michalovce sa nevedia dostať do streleckých pozícií. Navyše puk už je pri Stanislavovi Škorvánkovi. Založenie nového útočného výpadu z pohľadu Michaloviec bolo asi také presné ako minulotýždňové zapojenie káblov v Národnej rade. Laskovi to vôbec nevyšlo. Napriek tomu teraz Michalovčania sú v trojici pred Konorom výborne, ale si splnil defenzívne povinnosti aj Jozef Baláž a nedovolil hráčom Michaloviec, aby sa dostali do zakončenia. Táto prihrávka od Baláža bola ale poriadne prudká na bodáka, tak vďaka tejto nepresnosti Michalovčania ostávajú v útočnom pásme. Ale bude Štajnov, jeho strelecký pokus, ale mieril tesne vedľa O'Connorovej brány. 20 sekúnd pred koncom preslovky. Už má parametre, aké by to malo mať z pohľadu Michaloviec, ale kvôli neprsnému zakončeniu Zabusov sa opäť Michalovčania sa museli dostávať do pásma útočného. No a túto strelu lotyšského útočníka rieši Matt O'Connor. Michalovce ešte majú 7 sekúnd k dispozícii počas presilovej hry. Potom naskočí na nad aj Ondrej Molnár.
zamyslená tvár Petra Kudelku. Proti Nitre Banskobystričania viedli 2-0, ale v priebehu 4 minút inkasovali 3 góly a duel si poriadne skomplikovali. Minútku a pol pred koncom tretej tretiny vtedy skóroval Morrison a vyrovnal na 3-3. Podobný scénar by asi Nitra dnes takisto obrala. To bolo, pokiaľ by Corgoni vyhrali gólom v predĺžení. Teraz už hráme v plnom počte a Peter Bialončík puk tečoval za chrbát Metaov Konora. Neviem síce, či to nebolo Korčuľov, uvidíme, či sa aj táto situácia bude skúmať, alebo nie. Presne v momente, kedy Ondrej Molnár naskočil na ľadovú plochu, tak Michalovčania skórovali, takže toto opäť nebude presilovkový gól. Ale opäť, ako v prípade pred malou chvíľou, zase Michalovce využili tú situáciu, že Nitra bola po oslabení, že mala odobraté nejaké tie sily. No a zásluhou Petra Bialončíka, tak Michalovce skórujú a vedú momentálne o 2 góly, teraz je to 4-2. A tak podľa reakcie Bialončíka ani sám nevedel, že skoroval. Aspoň ukázal na seba, že či to bol fakt on. Ani nevedel, ale kde je puk. Áno. Čiže aj keď to bol zásah možno nohou, určite bol neúmyselný, tu to vidíme. On si ten puk chcel asi nejak spracovať, lebo videl, že tá strela alebo to nahodenie od obrancu ide mimo brány. Chcel sa dostať ku tomu puku, o chvíľku to uvidíme. Tam bol ešte teč nitrianského hráča. Áno, ťažko aj vyčítať niečo o brancovi Nitry, lebo mal ho pokrytého hokejku. Hokejkou nevedel, dá sa povedať, Bialonček urobiť nič. Bol to šťastný odraz od Korčule a skončil v bráne. Áno, zaujímavá je tá gólová oslava, bol som tu ja asi, áno. Michalovce vyhrávajú teda 4-2. No a s určitosťou už teda vieme povedať, že tento zápas po predchádzajúcich troch neskončí 3-2. A už vôbec nie v prospech Nitry. Tá ale samozrejme stále môže vyhrať tento zápas, ale potrebuje skórovať ešte minimálne dvakrát na to, aby dostala duel minimálne do predĺženia. Suja to šikovne ešte posúval do predbrankového priestoru. Tam sa snažil zorientovať najlepšie za Busovs. Reed Duke. Hráč, ktorý je ako prvý podpísal zmluvu z Vegas Golden Knights po tom, ako bolo ohlásenie tohto tímu 21. účastníka NHL. Bol draftovaný v roku 2014 do 169. miesta Minnesota Wild 6. marca 2017. Podpísal tamto kontrakt a stal sa tak prvým hráčom Vegas, ale za tento tím nikdy nenastúpil. Hral 5 sezón na farme. Vidíme presilovú hru nitrianského celku. Zmariť to chcel Marek Tvrdoň ešte gólom v početnej výhode. 6-5, to sa ale nestalo. Momentálne máme v Michalovciach skóre 4-2 pre domáci tím. Po reklamnej prestávke uvidíme presilovú hru. Tento muž si odpíká dvojminútový trest. Juraj Bezuch dnes si zapísal jednu asistenciu, ale následne takto nedovolene počínal zranení vo vlastnom obranom pásme. No a tak v dispozícii ďalší respektíve ďalšia presilová hra pre nitrianský tím. Teda v posledných štyroch stretnutiach inkasovala až 17 gólov. Dnes takisto 4 inkasované góly. To nie je práve najlepšia vizitka pre nitriansky káder. Teraz Corgoni práve naopak potrebujú skórovať. Potrebujú sa dostať na dostrel svojho súpera.
Určite ideálny čas na to využiť presilovú hru. Fárny musel zacúvať, Buc mal bližšie k puku. Ale Buc veľmi skúsene snažil sa hodiť ešte do predbrankového priestoru, aby mohol aj zakončovať. Úplne sa mu to nepodarilo, Penda predstav, ale Michalovčania vďaka nemu nazbierali nejaké tie sekundičky a Nitra má už len niečo vyše minútky. Z presilovej hry pri treste Juraja Bezúcha stále, ale dostatok času Jurajovi, pardon, Josefovi Balážovi v rozhodujúcej chvíli, ale puk sklzol a tak priestor na prečíslenie. Jakub Suja tam má chalupu, Suja si veril, ale nedorovnáva nástrel Matúša Paločka, preňho to zatiaľ nie je stýligový gól. Ale pri vylúčení Bezúcha bola toto určite najväčšia príležitosť. To môže ale zmáriť Nitra. Reed Duke si v prvom zápase v našej najvyššej súťaže pripisuje aj hneď prvý gól. Bude to presilovkový gól, ktorým Nitra zníži skóre tohto stretnutia zo svojho pohľadu na 3-4. Už som chcel hovoriť, alebo lepšie povedané pochváliť Michalovce, že naozaj štatistiky neklamú a že sú veľmi dobrí v tých oslabeniach. A nakoniec prišiel takýto protiútok. Prečíslenie, dá sa povedať, skoro 4-3 tu, ako dokonca 4-2 tu to vidíme, ako Galambož nezachytil tú nahrávku. Dobre bolo, že Morrison strelil ten gól. Duke, prepáčte. Že stále dosledoval tú situáciu, videl dorážku. Obranca Mihalik nemal až taký dobrý prehľad. Vidíme, kým sa otočil. Nestihol tam dať svoju hokejku a zabrániť mu v tom. A ako vravím, dosledovanie situácie, dorážka a pekný gól. Áno, poriadne vysoko vyplávali aj Galambož, aj Žitný. A tak prechod do útočného pásma bol pre Nitru uľahčený. No aj vďaka tomu Lee Duke zaznamenáva svoj prvý gol hráč, o ktorom sme hovorili. Už ktorý vyhral súťaž Western Hockey League v roku 2016 s týmom Brandon Wheat Kings. Ústve vtedy okrem teda Mekuja Erkemsa, jeho trajšieho spoluhráča, aj Ivan Provorov či Nolan Patrick. Tam Sikora a jeho nastrelenie, ktoré ale do štatistík zarátané nebude, keďže prechod do útočného pásma nebol v súlade s pravidlami a tak sa bude vhadzovať v pásme strednom. A tam Sikora určite pod veľkým drobnohľadom scoutov New Yorku Rangers. Bol vybratý v lani, ako sme spomínali, touto organizáciou a určite by v dohľadnej dobe bol rád súčasťou aj prvého týmu Jasov. Pridanie Nitry sa teraz trochu natiahlo. Norman Fej sa za túto nepríjemnosť ospravedlňuje rozhodcom. Adam Lapšanský pripravený na ďalší shift. Muž, ktorý v českej druhej najvyššej súťaži oslavoval titul s Chomutovom. Krem toho samozrejme aj majstrovský titul u nás v HC Košice. Nitra pozbudená tým streleným gólom sa snaží ešte aj vyrovnať okamžite. Pre Nitru druhý gól v presilovkách v dnešnom zápase, takže je to paradox, že naozaj chcel si pochváliť Michalovskú hru v oslabení, ale dnes nefunguje úplne 100%. Áno, tak mali tam aj veľmi dobrú príležitosť 2-1, kde sú ja to zobral na seba. Veľmi dobre zasiahol O'Connor. Plus ešte úplne hneď na začiatku, tam keby Paulov zachytil tú nahrávku, mohol by sa dostať do zaujímavej situácie. Situácie sa mohol dostať aj nájsť. Áno, a treba povedať, že v tej presilovke, dá sa povedať, Nitra nemala nič, až kým neskorovala. Presne tak, naozaj, Nitra nemala úplne ideálnu tú presilovku a paradoxne mohla inkasovať, to sa nestalo a potom prišiel gólový úder. Tak tu je muž, ktorý, sme hovorili, strelil dnes tý gól v typos extralige. Jakub Suja mal možnosť na to, aby ho dorovnal, ale nestalo sa tak. Maskovaní muži vo vzájomnom súboji dnes zatiaľ ťahá za kratší koniec povrazu Matt O'Connor. Do konca tretej tretiny je stále dostatok času na to, aby Nitra vyrovnala. V zápase zatiaľ máme dvoch dvojbodových hráčov. Pri tomto gole si pripísal asistenciu Philips Buncis, tak
Statistika 1 plus 1. Okrem neho aj Michalovský útočník, ktorého sme pred chvíľou mali možnosť vidieť, Matúš Paločko, takisto s jedným presným zásahom a jednou asistenciou. Čvárny si počká, kým nitrianský tím dostrieda. Kalovce a Nitra sa odpustú k Zemplínčanov medzi slovenskú hokejovú elitu. Stretli 15 krát, 5 krát boli úspešnejší Michalovčania, 10 víťazstiev vo vzájomných súbojoch má na svojom konte nitriansky tím. V zápase zatiaľ majú bližšie k víťazstvu Michalovčania, ale naozaj jej času ešte veľmi veľa do konca stretnutia. Strelenie Mezea od modrej, ale neprešlo až do Škorvánkovi, v priemere padá. V zájomných súbojoch týchto dvoch celkov takmer 7 gólov na zápas. Dnes je toto číslo potvrdené, presne 7 gólov nám padlo do 50. minúty tohto stretnutia. Samo Chalupa teraz napáda rozohrávku. Herkemsa, Samuel Chalupa je jedným z hráčov, ktorý v minulosti pôsobil v nitrianskom kádri, bol to v sezóne 2016-2017. Rozumenie za bránou Stanislava Škorvánka, ale nemusí vadiť, pretože avizovaný bol offside a tak vazovanie v strednom pásme. Si pozrieť góly, ktoré padli. Najprv gól na 4-2, ktorý vsietil Peter Bialončík. Naozaj šťastný hrdina tohto momentu. Potom sa gólovo presadil aj nitriansky tím. Reed Duke využil presilovú hru a vidíte ešte raz to pýtanie sa Petra Bialončíka, či to naozaj bude jeho gól, alebo nie. Asi ani netušil, že sa mu púko obtrelo korčuľu. Asi nemá cit v nohách, ale... cíti to musel, ale tu bolo veľmi dôležité, že všetci štyria nitriania boli v pohybe, bol tam tlak do brány, čiže aj Duke na začiatok mal komu nahrať. Buncis dobre vystrelil cielenie asi na dorážku, Duke si to dokorčuloval a pohodlne dorazil. To je zatiaľ posledný presný zásah v tomto zápase, ale ešte nám ustáva 10 minút do konca tretej tretiny. Nitrianske mužstvo má čo robiť, aby si vyrovnalo skôr tohto stretnutia. Súpera z pohľadu Nitry zatiaľ len jedno víťazstvo zo 7 zápasov. Nitra uspela na Liptove, kde vyhrala 5-1, ale ostatné zápasy vonku za každým prehrala. Je absolútne najhorším celkom, čo sa týka tabuľky vonkajších zápasov, respektíve zápasov na súperovom ľade. Získala dohromady len 4 body. Chalupa má pohyb a tak bude prípuku skôr ako Erkamp, skôr ako Gajdoš, ale výborne zapracoval druhý menovaný. Vytiahol puk a nepríjemná strela od Martina Steinocha. Chalupovi nechýbalo veľa, aby si pripísal prvý bod v tejto sezóne. Spomínali Vegas Golden Knights, tak tí dnes večer porazili Montreal Canadiens, za ktorý skóroval aj Juraj Slavkovský. Sa do štatistík, ale VHL zapísal prihrávkou Pavol Regenda, bývalý michalovský útočník. Gól pri prehre San Diego proti Milwaukee 1-3. V tom jedinom gole svojho týmu pripisoval asistenciu. No a dnes v noci hrala aj Utica Comets, ktorá má v svojich radoch Šimona Nemca. Utica vyhrala 2-1, ale Šimon Nemec sa do štatistík bodovo nezapísal. Teraz obliehajú útočné pásmo, ale aj to už je minulosťou. Dokázali v ňom nič vymyslieť.
ďalší ofenzívny nápor spoza meta O'Connora. Ďalší offside, Andrej Molnár. Podobne ako Adam Sikora, dvojica, ktorá je v zábere, a Andrej Molnár s nádejou na prvé dve kolá draftu v roku 2023. Či sa to podarí, samozrejme, to sa bude odzrkadľovať od jeho výkonov nielen v nitrianskom drese, ale určite aj na majstrovstvách sveta juniorských kategórií. Spomínali, že Adam Sikora je pod drobnohľadom scoutov Rangers, tak určite Andrej Molnár pod drobnohľadom scoutov, ale viacerých tímov, ktorí by si ho potenciálne mohli vybrať pri tom výbere, ktoré sa uskutoční v lete. Ktorý sa snažil poslať puk na O'Connora, ale ten tam až nepreletel. Duke. Prihrávka neprešla na Molnára. Pri puku, ale dobre ho dostúpil Glasgow. Teda Morrisona v prvej formácii tak nahradil Andrej Molnár. Takém puk nezaschytil a takto to bude zakázané uvoľnenie. Nico Jurkamps pôsobil s Mattom O'Connorom v sezóne 2016-2017 v týme Wichita Thunder v East Kalsaki League za aj v Binghamtone na farme VHL. A spoluhráčom bol aj s Terrykom Hammondom v posledných dvoch sezónach. Už v Caroline, v East Kalsaki League, alebo v Hershey Bears v AHL. Za rozbehnutej sezóny prišiel do nitrianskeho kádra. Kalčík neprestrelil hokejku Filipa Krivošíka. Naozaj veľmi častý obraz posledných minút, množstvo súbojov pri Mantinelli, ktoré častokrát v útočnom pásme Nitry nevídu úplne tak corgoňom, ako by si predstavovali, a z toho potom pramení možný protiútok Zemplínčanov. Zákovo nastrelenie, ale pred bránou Škorlánka bolo poriadne husto, až štvorica hráčov, takže puk nedoletel až na Michalovského gólmana. Si teraz asi zavádzali dva nitrianskí hráči na ľavom krídle. Lapšanský drží puk proti nemu. Ješvárny, teraz príde strela Štajnocha, zatiaľ nie. Štajnoch si ešte vylepšil palebnú pozíciu, ale minul bránu O'Connora. Martin Štajnoch sa vrátil do zostavy Michaloviec po zranení práve v zápase piatkovom proti bratislavskému Slovanu. Líder Michalovskej defenzívy, ale teraz zlyhal. Takto si Lapšanský najprv poradil so Švárnym. A tu Špaločko si mohol pripísať druhú gólovú asistenciu, ale to by Martin Štajnoch musel mieriť o niečo presnejšie. Ale bola to chyba v defenzíve Nitry, celkovo aj to postavenie. Tam sa, dá sa povedať, Špaločko jak keby prekryžil s Glaskovom, sa mi zdá. Tým pádom sa otvoril priestor pre Štajnocha, a ktorý, dá sa povedať, z modrej čiary mal niečo ako keby samostatný nájazd na O'Connora. Viem, že teraz Nitra je zameraná skôr na ofenzívu, ale na tieto veci si budeme musieť dávať pozor. A bude si musieť dať pozor aj na defenzívu, pretože teraz v útočnom pásme hrajú Michalovce, držia puk v útočnej tretine. Ešte získal na malú chvíľu puk pred Tvrdoňom, ale naozaj len na chvíľku. Prihrávka od Pavlovsa na Michalčina veľmi zložitá. Toto odstrelenie puku Štajnocha nebolo ideálne. Pochválne ale Michalčina za pozičnú hru pred bránkoviskom. Martin Štajnoch teraz je tam. Už aj v spolupráci s Michalčinom súboj proti dvom nitrianským hráčom. Rozosovia zatiaľ majú puk na dohľad a tak sa neprerušuje. Na dohľad ho máme už aj my, je na čepeli Romana Žitného.
takisto aj Roman Žitný v minulosti pôsobil v nitrianskom kádri. Zažil v Nitre svoju doteraz najlepšiu sezónu, aspoň čo sa bodov týka. No a uvidíme ďalšie vylúčenie za nedovolenú hru so zdvihnutou hokejkou. Pôjde na trestnú lavicu jeden z nitrianskych hráčov. Myslím, že Riduk tam zasiahol Pavlovsa do tváre. Je to tak, no a práve tento hráč, táto nová akvizícia, tak z Calgary v Alberta. Teraz odpíká dvojminútový trest, čo určite urobí nejakú tú vrásku na čele Normunda Sejsa, ktorý teraz poriadne zvrášťol svoje telo, čelo, možno aj telo. No a po reklamnej prestávke budeme mať možnosť sledovať ďalšiu presilovú hru Michalovskej Dukly. Áno, je to komplikácia, lebo videli sme, že to nebolo chcené, ale tá hokejka zasiahla tvár Michalovského hráča a je to komplikácia pre Nitru, lebo 4,5 minúty dokonca, 2 minúty z toho minimálne, alebo možno budete hrať celé 2 minúty oslabenie, to by bolo dobre pre Nitru. Ale na druhú stranu Michalovce môžu využiť presilovku. Tým pádom to budú mať o to ťažšie, aby sa dostali k nejakému tlaku, aby mohli streliť vyrovnávajúci gól. Určite primárny cieľ Nitry teraz neinkasovať. Ešte ostane 2,5 minútky na to, aby Nitra potom skórovala. Takže určite sa Corgoni teraz musia prepnúť na defenzívny mód a poriadne ubrániť presilovú hru súpera. A hlavne neinkasovať. Im v doterajšom priebehu celkom darilo. Toto je ale piatá presilová hra v dnešnom zápase pre Michalovský tím. Nahadzovaní Bunci sporiadne zrámoval Suju a to bolo asi dobré, keďže Nitra sa dokázala oslobodiť, dokázala vyhodiť púk až za bránu Stanislava Škorvánka a začať toto oslabenie, tak ako si to predstavoval Normund Sejs na striedačke s Dušanom Milom. Tam sa tam prišiel dohrať Paločko, ale pri púku opäť Corgoni. Ani veľká snaha za Busovsa neznamená to, že sa Michalovce udržia v útočnom pásme a tak zatiaľ Zemplínčania neostávajú nič dlžný svojej povesti a v mizerných presilovkových príležitostiach. Odhliadnuc od toho, dnes ale Zemplínčania hrajú dobrý zápas a naozaj renomé by si dvihli, pokiaľ by dokázali streliť presilovkový gól. Proti tomu ale zorganizovaná štvorica v modrom, ktorá naozaj nutne potrebuje teraz udržať skóre také, aké je. Paločko zatiaľ neotvoril druhú stovku gólov v našej najvyššej súťaži. Paločko Laskov strieda Štajnok, jeho pokus ale bol tečovaný Bajtekom a tak vyletel poriadne vysoko. Trochu statické a pomalé mi to príde z Michalovskej strany. Vidíme, či niečo zmení Roman Stantien v presilovkovej aktivite Michalovského tímu. Laskov ťažko spracoval puk na modrej, nakoniec aj vystrelil, tam prišiel ešte teč Paločka, ktorý takmer znamenal presný zásah. No a bude sa opäť vylúčovať na nitrianskej strane, aj keď sa Ivan Švárny teraz čuduje, tak svojou sekerou zlomil hokejku Jakuba Suju. No a Nitra pôjde 2 minúty a 51 sekúnd pred koncom tretej tretiny do trojice. Pozrieme sa na Michalovské presilovkové snaženie. A potom nedovolený zákrok Ivana Švárneho. Osobne si myslím, že tam bolo to, že hral so zlomenou hokejkou. Lebo nič mi z toho nevychádza. Bola to jeho zlomená hokejka? Nie teda, áno. Sujova. Pán Švárny sa poriadne čudoval. Ako náhle máte čo i len prasknutú hokejku, mali by ste ju pustiť na ľad, hrať bez nej. Neviem, či o tom Švárny vedel, ťažko povedať. Ale jediné, toto mi z toho vychádza. No, tak minulý týždeň Ivan Švárny, ako som spomínal, oslávil 38. narodeniny a bolo by fajn mať. Áno, bola to Švárneho zlomená hokejka. Takže kvôli tomuto bude trest pre nitriansky tím. No a momentálne tak Nitra je v trojici.
Michalovce hrali aj proti bratislavskému Slovanu presilovú hru o dvoch hráčov. Ešte o niečo dlhšiu ako teraz, ale nedokázali ju využiť. Teraz zostáva ešte 10 sekúnd tohto veľmi výhodného formátu, ale zatiaľ je to bez streleckého pokusu. Navyše Štajnochovi preskočil puk čepel hokejky. Teraz už je na rade Reed Duke. Táto strela nebola až taká nebezpečná. O'Connor perfektne bol prilepený na ľavej žrdi a tak Roman Žitný nepripisuje svoj druhý gól v tomto zápase. Michalovčania ale stále budú pokračovať v presilovke. No a ten čas, ktorý Nitre ostane, už nebude až taký dobrý, ako to bolo v prípade, pokiaľ by teraz mohli začať hrať v petici. A tak možno to budú skúšať aj v štyroch. Bajtek s Balážom sú dosť ofenzívni hráči, si myslím. Čiže to nebude úplne čisto len o bránení, alebo aby boli v tom boxe. Možno vyskúšajú nejaké vyhodenie, forček. Tradičný zákrok pri Mantinelli od Buncisa na Paločka. Teraz sa už ale vylučovať nebude. Ostane ešte 50 sekúnd, pokiaľ sa nič nestane a narad sa vráti potom Ivan Švárny. Vidíme, či to bude tak, ako Tomáš spomínal, či už teraz vyskúšajú nejakú riskantnejšiu formu. Vraj veľa času Corgoňom neostáva, sú v jednogólovom manku. Iba od Glaskova, ktorú môžu hráči Nitry využiť. Sýkora. Dobrá prihrávka na Gajdoša, jeho pokus ale bol zblokovaný Petrom Galambošom. Traj v štvorici robí problémy Michalovčanom, ktorí sú v početnej výhode a Bajtek teraz poriadne nahnevaný, ešte sa tam dostáva do konfliktu s Martinom Štajnochom. Tak Filip Bajtek teraz veľmi nezmyselne toto zahral a Nitra sa naozaj pripraví o čas, ktorý už mohla hrať s piatimi korčuliarmi. Michalovčania to teraz veľmi rozumne držia naozaj, aby aj potom, keď naskočí Reed Duke, pardon, Ivan Švárny na hráčskú plochu, tak opäť prišlo k vylúčeniu. Teraz Nitra už je v petici, ešte prichádza Tečuja, mohol dať gól, ale zakročil O'Connor. Nitra sa už puku dotkla, no a Filip Bajtek pôjde na trestnú lavicu. 45 sekúnd pred koncom tretej tretiny, veľmi veľká komplikácia pre nitriansky tím. Ale celé toto striedanie bol Bajtek v konflikte so Štajnochom. Začalo to už v strednom pásme, kde Štajnoch spadol, dostal tam pár crosscheckov od Bajteka. Potom aj mimo záberu celý čas si vymieniali crosschecky. Tu sa Bajtek dožadoval podľa mňa držania hokejky. Určite. Nezvládol ten tlak, ale toto si hráč nemôže dovoliť. Akože nech sa na mňa nehnevá takto zlomiť hokejku. Pred zrakom rozhodcu navyše. Absolútne nezmyselné vylúčenie Bajteka a Normund Seys ho za toto určite nepochváli, pretože naozaj obral Nitru o to, aby ešte v závere skúsila powerplay, ešte aby skúsila zatlačiť. Osobne si myslím, že rozhodca túto dvojičku sledoval celé to striedanie a tam tých vylúčení či na jednu alebo na druhú stranu mohlo padnúť viac, lebo tých crosscheckov tam fakt padlo neúrekom. Tým pádom možno aj preto nechal rozhodca to bez povšimnutia, ale tá reakcia by nemala prísť zo strany Bajteka taká, aká bola. No, povedzme si na rovinu, toto bolo hlúpe vylúčenie Filipa Bajteka, ktorým môže nitriansky tím obrať o body v dnešnom zápase. Jeho tím prehráva krátko pred koncom 3-4, no a toto naozaj komplikuje Nitre množstvo vecí. Trénerský štáb nitrianskeho celku si ešte zobral oddychový čas, takže asi môžeme počítať s tým, ako si hovoril, že Matt O'Connor, pokiaľ Nitra získa puk, pôjde von z brány a Nitra to skúsi vabank aj v takomto formáte. Filip Bajtek navyše už asi mierí do kabín, takže miesto neho bude musieť na trestnú lavicu zasadnúť niekto iný. Takže vyšší trest pre tohto hráča. Filip Bajtek v zápase proti Banskej Bystrici zaznamenal svoj 200. bod v našej najvyššej súťaži. A teda pozitívne sa zapísal do štatistík v dnešnom zápase. Určite toto pozitívum nie je. No a čaká nás ešte zaujímavých 45 sekúnd.
tohto stretnutia. Pre Michalovce určite prvoradé nestratiť puk, držať ho na svojich hokejkách. A to sa zatiaľ Zemplínčanom darí, Žitný. Máci určite vedia, že nepotrebujú nutne zakončovať toto, ale bola situácia, ktorá volala po góle. Dávid Buc z očí v oči O'Connorovi, ale neúspel. O'Connor sa už chystal na hráčskú lavicu, ale prvý pri puku bol Štajnoch. Buc dáva puk pred bránu, tam bol Galamboš. Príde ďalšie vylúčenie. Nitra absolútne nezvládla záver tohto zápasu. Buncis teraz dával tam sekery ešte Štajnochovi úplne zbytočne. Takže príde ďalší trest pre lotyského reprezentanta, naozaj záver zápasu vôbec nevyšiel. Pozrime si, ako Galambož fauloval Buncisa. No a potom ešte naopak Buncis dohral, pardon, a potom ešte Buncis dohral Štajnocha. Naozaj Nitra nezvládla ten záver. Áno, okrem dobre, to vylúčenie Duka bola skôr taká náhoda, jak bojoval puk, že tam bola tá vysoká hokejka. To isté Švárneho asi si neuvedomil, že má zlomenú hokejku. Je to kruté, ale píska sa to. Ale Bajtek, to sme videli všetci. A teraz Nitra všetko vsadila na to, na nejakú tú ofenzívu, lebo už nemala čo stratiť. Tým pádom Buncis už len hasil. Ale tam ešte teraz prišlo k stretu pri Mantinelli, ale rozhodcovia sa snažia okamžite situáciu upokojiť. Samozrejme nejaké zbytočné emócie už teraz, keď zaznela siréna, ktorá ukončila toto stretnutie, by boli zbytočné, a tak aj všetko rozhodcovia veľmi správne uhasili. My môžeme tento zápas ukončiť s konštatovaním, že tento celok mužstvo domácich HK Dukla Ingema Michalovce dnes dokázala poraziť Nitru 4-3. No a ja vám prajem ešte pekný zvyšok víkendu, peknú nedeľu, dovidenia a do počutia s ďalšími zápasmi Tipo z Extraligy.